mne to nedá, ale ja musím na teba reagovať, aj keď mi berieš môj čas. A vôbec by som nemal riešiť alebo reagovať na takýchto ľudí alebo na takéto komentáre ako si ty. Ale to ako chlap, alebo to, čo definuje chlapa, tak to určite není to, že ako škaredo rozpráva, ako tvrdo rozpráva, ako hreší a používa takéto slova. Keď už chceme sa baviť o tom definícia chlapa alebo muža, tak ja si myslím, že definícia muža je to, ako sa chová a čo robí pre svoje okolie, čo robí pre svoju rodinu, to, ako je vzorom druhým a tak ďalej. A myslím si, že to sa dá aj bez nejakých tvrdých slov a bez nejakých vulgárnych slov a tak ďalej. Takže keď sa ti nepáči, ako rozprávam vodička, udička a pstrúžik, a keď chceš počuť tvrdé slova, tak myslím si, že tento kanál nebude pre teba určený. Pozdravujem ťa a prajem ti krásny, pekný deň. Ja si užívam túto krásnu nádheru sveta.